Prečo? Preto, lebo som si dovolila po rokoch splniť svoj sen. Vždy som túžila študovať psychológiu. Tá moja cesta sa vyvinula inak. Hľadala som po rokoch nejaký dobrý výcvik, niečo, čo je také komorné, kde zažijem profesionalitu, také hlboké vzťahy. A tento výcvik cez VIA Institút mi prišiel do cesty, tiež na odporúčanie. Cítim tu takú rodinnú atmosféru, cítim sa tu veľmi dobre. Lektorky vytvorili veľmi pekný, bezpečný priestor pre nás všetkých. Stretli sme sa tu skupina, ktorá navzájom sebe takou podporou, inšpirujeme sa navzájom, starí sa z nás kamaráti, priatelia. Dnes teda náš výcvik končí a ja verím, že na tejto našej ceste ešte budeme pokračovať ďalej a budeme si pomáhať. Odporúčam prácu so Silviou a s Míškou. Sú pre mňa veľkými ľuďmi, veľkými profesionálmi a to, čo ponúkajú, to, čo učia, spôsob, akým to robia, je zážitkom a je niečím, čo dokáže človeka posunúť dopredu. To, čo pre mňa bol veľký prínos, je ich spôsob spätnej väzby, ktorú vedia dávať. A je to veľký zdroj učenia a rastu pre nás ako účastníkov kurzu. Som veľmi šťastná z toho, že som si toto dovolila a vnímam to ako taký jeden veľký milník v mojom živote. A neviem, ako sa bude tá cesta mňa vyvíjať ďalej, ale verím v to, že som bola tu v tomto výcviku s pravými ľuďmi a na pravom mieste. A som za to veľmi vďačná.